Takže čaute, zdravím vás opäť z Maďarska. Zase sme sa vybrali cez sviatky na takú štvorňovú výpravu. A máme pred sebou prvý večer a hodinu a pol po večernom krmení na hodení prútov. Krásna jazda a máme tu prvú peknú rybu cez 15 kg. Krásny šupinačík o váhe 17 kg. Nádherná bojovná ryba. Krása, na začiatok perfektné. Kaprik si zobral samostatnú 24 mm guličku. Takže paradička. Snad nás čaká krásny večer. Priatelia, úžasné. 30 minút po zdolaní prvej krásnej ryby mi pipol pravý prúd, pomaličký padáčik a v podložke máme prvú mambu, nádherný šupínač 22 300. Úžasne sa začal tento večer, perfektne. Takáto mamba šialená, 24 mm wafterská M3, perfektne. Super. Toľko, čo mne pípol stredný prúd, sa konečne rozkrutila cievka na strednom prúte aj dikovi. Ryba nabehla. Pekné ránko, ráno sme to zakrmili, poprehadzovali prúty a krátko na to sa mi ozval stredný prúd, krásny záber, prvý kapor, neprešlo ani 20 minút, keď sme začali fotiť, ozval sa takisto stredný prúd dikovi, rozjazdilo sa to, no a máme tu perfektný ranný double. Konečne. Čo viac si môžeme prijať, paráda. Ukážeme si krasavcov z rána. Môj z moju. Konečne. Paradička. Krásne kapre. Perfektný začiatok dňa. Super.
A je tam. Začal sa nám druhý večer a naštartovali sme ho krásne, tak ako ráno, dablíkom. Asi sa nám naraz ozvali 2 prúty, takže perfektné. Tak ako ráno, jeden lisec, jeden šupinač, paradička. Len dúfať, že bude táto noc taká perfektná, ako bola tá včerajšia, lebo včera to bolo ozaj top. Super. Čaute, konečne sa hlasím aj ja. Posledný večer a piplo to 24 hodín. Bez zaberu som tu už bol jak kameraman, fotograf. A stalo to za to. Parádna rybka. Green crab je green crab. Čau. Tam je. Priatelia, perfektné. Máme tu posledný večer a po celodennej stopke to začalo strieľať. Prvá palica, druhá palica, tretia palica. Perfektné. Začal večer, máme vonku 3 ryby. Úžasné. Takýto perfektný double a začiatok večera. Krása. Krása. Krásavci, pošlite mamu ešte. Máme tu krátko pred 10. Na podložke máme 4. rybu tohto večera. Škoda, nabehla nám taká tá menšia sorta, okolo 14 kg, tak snáď pipne nejaká tá mamba ešte do rána. Dlhý šupináčik. Zase gulička M3 a ja mám záber, utekam. Máme tu ďalšiu rybu. Zdá sa, že mám večer doublov, toľko čo sme nedávno začali fotiť. Jedného kaprika, hneď na to padák na ľavý prúd. A podložke krásneho pupkatého šupinača, 17 kg. Super. Perfektný pupkač. Krása. Paráda. Pofotíme a idem nahodiť, lebo z 3 prútov mám už iba jeden vo vode. Úžasné. Dneska mám ozaj večer doublov. 3. double. Jeden kaprik bol taký ozaj maličký junior, okolo 8-9 kg, toho sme hneď pustili, nech sa netrápi. A druhá rybka, má takýto pekný lišček, cez 13 kg.
Krása. Ďalší líšček cez 13 kg. Je to tuším 15. alebo 16. ryba. Je krátko pred 3. ráno a v podložke ďalšieho šupinača, tentokrát z kategórie 15+. Ryba dlhá, hruba. Necelá hodina do konca, na Dikovi sa ozval stredný prúd, jole rozlúčkový kapur. Swinger je odmontované, všetko vypnuté. Posledné minúty. Pozerám na špic, zahnutá a je tam. Rozlúčkový prišiel. Ďakujem.